Keď sa všetky zlé sily v priestore internetu spoja, nachádza čas pre Kybertopa a jeho priateľov, ktorí ho vždy verne sprevádzajú v bezútešnom boji proti naničhodnej Kativire a jej zločineckej bande, aby ochránili ohrozený portál fantázie. Dnes váhaví kyberhrdinovia. Tak tomu to hovorím zrada. Dokázala som sa ubrániť pred týmto programom a to už ani nespomínam Kybertopa. A portál fantázie môj! Ahojte, no len hrajte ďalej, dnes varím ja. Kativira, ľúbime ťa! Kativira, ľúbime ťa! Ale moja kuchyňa nie je až taká zlá. Hej, čo sa to tu deje? Kativira, je to jasné. Kativira, ľúbime ťa! Kativira, ľúbime ťa! Kativira, ľúbime ťa! Nová výpomoc do kuchyne. No konečne, tak ja si potom dám gigapicu s horčicou. Čo sa stalo? Hypnóza, ale neboj sa, už mám plán. Vítajte v mojom kráľovstve, vy blázni. Teraz ma už nezastavíte a portál fantázie je môj. Kativira, ľúbime ťa! Kativira, ľúbime ťa! Čo to má znamenať? Toto sa teda nemalo stať. Fuj, urob niečo, Pistolerius! Zmiznite! Všetci vám! Kativira, musíme ťa opustiť. Nebudeš sa už dlho smiať. Oškare zemiaky, vyčistíš hrnce. A ešte vyleštíš striebro. A ja chcem tú gigapicu s extra horčicou, prosím. Tak, preberte sa. Hej, to je vzbúra. Kativira, pomoc! Teraz nie. Kybertop, ľúbim ťa. A čo bude teraz s mojou pizzou? Všetkých vás ľúbim. Áno, a vanilkový puding s kečupom ako desert. Vynikajúci nápad. Čo to robím? Veď ja nenávidím pizzu. Kto vie, čo si zas vymyslí? Vráti sa späť, to je jasné. Pokračovanie na budúce.